My dnešní bonusový speciální den začínáme velkým GitHub workshopem, který si pro nás připravila paní kolegyně z Ústavu výpočetní techniky Masarykovy univerzity, Neza Slaniáková, a vlastně tak nějak nás všechny v následující hodině navede k tomu, jak si s GitHubem poradit, ať už jsme úplně začátečníci nebo profíci. Já si myslím, že kolegyni do toho možná déle už zasahovat nebudu, ona nám to představí všechno určitě sama. Paní kolegyně, můžete začít sdílet a prostor. Za minutku máme 9, začínáme úplně přesně. Je to vaše. Tak ešte raz dobrý deň. Ahoj, moje meno je Terezia Slanináková a rada by som vám dnes predstavila tému, ktorá si myslím, že je častokrát opomíjená v neinformatických kruhoch. Alebo teda ľudia častokrát očakávajú, že keď ste vedec, tak už automaticky viete pracovať s týmito všetkými nástrojmi. A poňalo som ju skôr teda pre začiatočníkov a aj keď to bude workshop, tak vlastne neočakávam, že by ste so mnou nejak potrebovali držať tempo, skôr stačí, keď budete dávať pozor a pýtať sa na veci, ktoré vám nebudú jasné. Každopádne táto téma si myslím, že je super, som veľmi šťastná, že bola zahrnutá. Pretože ak pracujete s dátami na akejkoľvek úrovni, čo si myslím, že pravdepodobne pracujete, keď ste na tomto workshope, tak určite stojí za to spoznať Git alebo obecne GitHub a obecne teda aj systémy na správu verzií, aspoň na nejakej konceptuálnej úrovni. Dobre, než sa do toho pustíme, ja teda, ako som spomínala, predpokladám, že skôr nemáte žiadne alebo máte minimálne skúsenosti s GitHubom, ale že ste obecne publikum, ktoré zaujíma Open Data, Open Science. A budem, ešte raz opakujem, rada, keď sa budete pýtať otázky kľudne hocikedy, hoci ako pôjde prezentácie. Tie slajdy teda budú k dispozícii. A čo by som bola rada, keby ste si vlastne odniesli, je porozumenie tomu, na čo je Git, aký to vlastne rieši problém, ako vám to môže pomôcť s prácou, nejaké základy fungovania a pozrieme sa na ne aj teoreticky, ale teóriu sa budem hneď snažiť previazať s tým, ako to teda v praxi vyzerá, ako by to vyzeralo, keby si chcel niečo založiť a tak ďalej. A pozrieme sa na veľmi jednoduchý príklad toho, ako pracovať s Gitom a potom sa pozrieme na nejaké už zložitejšie Gitové repozitáre, ako to vyzerá, keď už keď už sme prešli nejakou históriou zakladania Gitu a spolupráci nad nejakým kódom alebo nad nejakými dátami. A hlavne asi nepotrebujem nutne, aby ste hneď začali používať Git, keď vám ho ako nutne nebude treba, keď si to tak vyhodnotíte, ale budem rada, keď budete vedieť, čo robiť, ak prídete do bodu vo vašej práci, keď ho budete potrebovať použiť. Tak, a s týmto úvodom sa teda ešte rýchlo predstavím, nech viete, kto na vás hovorí. Ja som teda Terka Slanináková a pôsobím ako výskumníca v IT na UPT, Masarykovej univerzite konkrétne a na CERITE. A čomu sa venujem, sú nejaké chytré vyhľadávacie systémy v zložitých datasetoch, napríklad v veľkých proteínových databázach. A taktiež pôsobím na projekte EOS.cz ako analytička po novom a tiež dokončujem doktorát na fakulte informatiky. S Gitom som to tak počítala, už vyše 10-ročnú skúsenosť a vlastne na ten workshop som bola odporúčaná, pretože som kolegom z EOS-ku na CERITE urobila povedzme podobný workshop, kde sme sa pozerali práve tieto základy Gitu, takže som videla, že takéto niečo je záujem a to ma veľmi teší. Tak, začneme motiváciou. Či už ste knihovníci, datastevardi, výskumníci, analytici, ak to ste, tak je vysoko pravdepodobné, že pracujete so štrukturovanými dátami alebo s nejakou dokumentáciou, prípadne s nejakým kódom, s nejakými jednoduchými skriptami. Tiež je vysoko pravdepodobné, že v pracovnom prostredí na týchto dátach nepracujeme sami. To znamená, máme viacero ľudí, ktorí zasahujú do toho istého a potrebujeme nejak riešiť prístupy, integrovať rôzne zmeny od viacerých ľudí a vlastne ukladať tie dáta nejak rozumne, aby mali prístup všetci. S tými dátami samozrejme potrebujeme riešiť aj nejakú správu, takže
tie dáta niekde ukladať, doplňať, udržiavať, robiť nad nimi agregácie, nejaké analýzy, reporty a kto vie, čo vlastne všetko. Na to, aby sme to vedeli robiť, tak máme rôzne nástroje, ktoré nám umožňujú editovať, či už ako typické boardové nástroje alebo tabuľkové nástroje, prípadne tzv. IDčka, čo používajú programátori ako Integrated Development Environment, ktorí integrujú ako viaceré nástroje nad spúšťaným kódom a tak ďalej. Taktiež tie dáta teda niekde ukladáme. Ak sú to zdieľané dáta, pracovné dáta, tak pravdepodobne nie úplne na lokálnom stroji, ale niekde v nejakom cloude, ktorý spravuje nejaká inštitúcia. No a toto je vlastne naša každodenná realita, nad týmto pracujeme. Každopádne, keď ste vedec alebo keď ste človek, ktorý viac pracuje napríklad s metadátami, tak vás to vie v mnohých ohľadoch zradiť. Tak, začnem s nejakými útrapami s dátami vedcov. To sú všetko veci, ktoré som si sama zažila napríklad na mojom doktoráte. Tak, v prvom rade máme súbor, ktorého môžeme vlastne ako viacero kópií, kde sa cez názov súboru snažíme naznačiť, že toto je tá akože naozajstná kópia, ale mali sme nejaké predchádzajúce kópie, ale vlastne ako ľudovo povedané v tom vie byť jednoducho bordel. V druhom príklade tu mám vystrihnutý graf z jedného môjho článku a ja sa môžem spýtať, že aký vlastne skript vyprodukoval túto figure z tohto článku. A je dosť možné, že to nebudem vedieť úplne dohľadať, pretože na tých skriptoch som pracovala a na tých experimentoch som pracovala povedzme v viacerých prostrediach a viacerokrát som tie experimenty spúšťala, neviem možno, ktorý presne sa mi dostal do toho článku, nad ktorým som bežala tie agregácie a tie skripty a neviem sa dostať povedzme k tým raw dátam. Čiže nejaká dohľadateľnosť a nejaká reprodukovateľnosť toho výskumu potom trpí. Tretí problém, tu mám screenshot tiež z nejakého experimentačného behu, kde sa častokrát deje to, že nejaké parametre vlastne možno upravíme a nejaké parametre zakomentujeme, lebo ich nechceme použiť a spustíme nejaký beh, ten nám vyprodukuje nejaké výsledky, ale my možno sa akože v histórii toho súboru cez CTRL S vlastne vrátime do nejakej verzie toho súboru, ktorá vôbec neodpovedá tomu, čo vyprodukovalo tie experimenty. A možno tu uložíme a tým pádom sa už nikdy nedopracujeme k tomu, ako ten skript vlastne mal vyzerať, ktorý vyprodukoval tie výsledky. Takže zase proste uložíme niečo, čo nakoniec neodpovedá tomu, čo máme a tým pádom znovu reprodukovateľnosť trpí. A v poslednom prípade sa nám môže stať, že vlastne všetko urobíme poriadne, ale čo sa stalo je napríklad iná verzia skriptovacieho nástroju, ktorá bežala ten skript a ten nám môže dať ďalej iné výsledky. Takže zase tá reprodukovateľnosť vlastne trpí a nevieme sa dopátrať už vlastne ani k vlastným výsledkom. Čo si myslím je, že toto nie je úplne devíza vedcov, ktorí by ako radi mali neporiadok alebo boli nejakí neporiadní, len proste keď nemajú dobré nástroje a keď nemajú dobré návyky na to, ako pracovať s tými nástrojmi, tak do toho častokrát takto spadnú. Ďalej, podobné útrapy môžu mať vlastne špecialisti na metadáta. Môžeme si predstaviť situáciu, že máme nejaký tím metadátových kurátorov, ktorí spravujú nejaké metadáta na nejakom zdieľanom disku. Sú to nejaké JSON súbory, do nich zasahujú viacerí ľudia a tam práve môže tiež vzniknúť chaos toho, kto urobil akú zmenu, môžu tam vzniknúť duplicity a môžu si ľudia navzájom prepísať zmeny. Rovnaké problémy vlastne môžu nastať aj pri definícii metadátových schém, kde sa mi tiež môže stať, že mám viacero verzií, neviem, ktorá bola konkrétne použitá, mám nejaký file, ktorý sa volá, že updated, ale vlastne neviem, či je finálny, neviem, aký je rozdiel medzi neupdated a updated a tak ďalej. Taktiež sa mi môže stať, že tým pádom mi vyslíha nejaký import do nejakého repozitára, takže nejaká pipeline, ktorú mám namyslenú, že bude fungovať, tak kvôli tomu, že na začiatku už to nebol poriadok, tak mi vlastne už nefunguje. Alebo sa mi tiež môže stať už vlastne pri tom prvom alebo pri tom druhom prípade, že mám nejakú položku, ktorá sa zmenila
nejaký atribút metadátový, ktorý sa tvári veľmi podobne, ale vlastne ako nie je to ten istý reťazec. A ja neviem prečo, a neviem kedy, a neviem kto to zmenil, a neviem vlastne čo je tá správna verzia. Keď to tak zhrniem, tieto motivačné príklady, tak obecne je náročné spravovať dáta, tak nejak obecne, a zaistiť provenance, čím myslím to vedieť, kto, kedy a za akých okolností urobil nejakú zmenu. A zaistiť reprodukovateľnosť pri vedeckých výstupoch a pri vývoji vlastne nejakých takýchto či už metadát alebo výskumných artefaktov držať nejaký single source of truth, takže nejakú verziu, pre ktorú viem, že to je tá hlavná, to je tá aktuálna, a povedzme robím vývoj niekde pomimo a potom sa to vlastne snažím integrovať, alebo umožniť vlastne nejaké to spätné dohľadanie kontextu úprav. A je to náročné, ale zároveň je to dôležité robiť. Čo by sme teda na to potrebovali, sú nástroje. A jedným z hlavných nástrojov, ktorý toto rieši, a ukážeme si, ako presne to rieši, je práve Git. Tak Git je technológia, ktorá spadá do technológií správy verzií. A ukážeme si, čo to znamená. A tá základná jednotka, s ktorou pracuje Git, čiže ako súbor alebo teda zložka na súborovom systéme, tak nejak si to vieme predstaviť, zložka, v ktorej sú nejaké súbory, a to sa volá repozitár. Úplne rovnako ako poznáte možno dátové repozitáre, tak Git tiež pracuje s repozitármi. To, čo na tých repozitároch vlastne vie riešiť, je teda pracovná správa zmien, to znamená, má nejakú históriu a v nej viem spravovať, aké zmeny tam príbuzne kedy. Detálne verziovanie, to znamená, viem presne, kedy kto urobil akú zmenu za akých okolností. Viem si tým určite zlepšiť reprodukovateľnosť mojich vedeckých výstupov. Transparentnosť a provenance, to si ukážeme potom na konkrétnych príkladoch. A viem taktiež držať viaceré verzie paralelne, s tým, že tá jedna verzia toho repozitáru je tá hlavná. Tak, na čo Git nie je úplne dobrý, alebo čo nie je možno intuitívne, že nedokáže, tak to je nejaká dlhodobá archivácia. V kontexte napríklad tých datových repozitárov, kde tam mám ako garantované, že tie dáta tam budú uchované a budú uchované dlhodobo, tak ten Git to vlastne ako úplne negarantuje. Je to skôr systém, ktorý umožňuje pracovné, aktuálne riešenie vývoja alebo riešenie práce nad nejakým repozitárom teda. Ale tak technicky tie dáta sú uchované a ukážeme si GitHub, čo je jedna veľká platforma na to, ako uchovávať tie repozitáre. Na čo tiež Git nie je dobrý alebo negarantuje, je, že bude vedieť riešiť alebo uchovávať veľké dáta. Takže keď hovorím o dátach, skôr myslím dáta typu dokumentácia, kód, štrukturované dáta, niečo, čo je relatívne malej veľkosti, ale nie sú to napríklad veľké vedecké dátové výstupy, na to sú práve lepšie tie dátové repozitáre. A to, čo tiež nevie úplne garantovať, nevie to vôbec tá technológia, je nejaký persistentný identifikátor typu DOI. Aj keď ukážeme si potom na konci jeden príklad toho, ako ten DOI vie byť zaručený pre, povedzme, výskumný software, čo sa týka integrácie so Zenodom. Ale samotný Git to rieši. Spomínala som tu tie dátové repozitáre, tak ja to možno takto ešte porovnám side by side. Čiže infraštruktúra pre vlastne open vedecké dáta rieši teda dátové repozitáre a data management plány, a tam práve máme garantovanú tú dlhodobú dostupnosť tých dát, ale tie dáta sú už sfinalizované. To znamená, nedieje sa tam žiaden aktívny vývoj, na to je práve lepší Git. Mám garantované FAIR princípy, compliance so štandardami a
verzie návrhových záznamov pre používanie dát. Takže tie dátové repozitáre sú práve na ten ako finálny výstup, kdežto Git je lepší ako nástroj pre aktívny vývoj a pre spoluprácu. Tak, malé historické okienko. Git vlastne vznikol nie úplne ako prvý nástroj na správu verzií a konkrétne v kontexte softvéru, ale ukázal sa ako jeden z najrobustnejších a vlastne postupne najpoužívanejších. Vlastne myslím, že vznikol okolo roku 2005-2006 a už v roku 2010 začal dominovať tieto ostatné rôzne nástroje a správy verzií. Tým pádom sa v dnešnej dobe už vlastne nemusíme baviť o žiadnom inom nástroji pre správu verzií než o Gite. To je to, čo používa väčšina sveta a väčšina vývojárov aj väčšina ľudí, ktorí obecne pracuje s dátami. Tak, hovorila som o Gite a hovorila som potom o GitHube. Tu skúsim poukázať na ten rozdiel. Git je nástroj na správu verzií. Je to nejaká technológia, ktorá obecne ako rieši všetky tieto veci typu provenance, reprodukovateľnosť a tak ďalej. GitHub je hostingová platforma pre Git repozitáre, ale vie to o mnoho viac. Je to vlastne stránka, kde ja fyzicky idem a kde vlastne vidím Git v akcii. Kdežto Git je technológia, ktorá vlastne vie fungovať aj u mňa na počítači a cez ktorú ja vlastne s GitHubom komunikujem. Ono to možno znie celkom abstraktne a skúsim to potom ukázať práve na tých príkladoch. A Git teda postupne menil svoju podobu, tak ako som spomínala, vznikol hlavne v kontexte softvérového vývoju, teda to, čo tam bolo, tie dáta, ktoré sa tam na začiatku pridávali, boli hlavne kód, ale postupne ako naberá na popularite v rôznych kontextoch, tak sa tam postupne dávajú aj dáta, skripty, a slúži ako vlastne aj nástroj na dokumentáciu alebo na vytvorenie blogov. Vlastne funguje relatívne pekná integrácia s GitHubom na vytvorenie si vlastnej stránky z normálnej URL. A postupne sa tam pridávajú aj rôzne výskumné výstupy. Čiže vlastne z nejakého centralizovaného uchovávania súborov sme prešli k nástroju, ktorý je veľmi robustný a veľmi široký a ja sa vám musím ukázať jeho možnosti. Dobre, začneme s základnými princípmi. Čiže spomínala som, že ten Git teda sa pozerá na nejakú zložku súborov, na nejaký repozitár a sleduje v čase. A táto základná jednotka v čase, čo sa týka histórie celého repozitára, sa nazýva commit. A commit obsahuje autora, obsahuje čas a obsahuje dôvod zmeny, alebo teda nejakú krátku, volá sa to, že commit message, nejakú krátku správu o tom, čo sa zmena nastala. Napríklad vieme si predstaviť, že na začiatku vytvorila som skript, ktorý som nazvala data cleaning, je to skript v jazyku R. Ten skript obsahuje tieto dva riadky, znamená, načítam nejaký súbor a chcem si ukázať jeho sumár. Tak tieto dva riadky ja dám do môjho súboru a dám tomu message add init version, v skratke add initial version, čo je taká typická základná commit message. A toto je tvoja prvá zmena v histórii toho repozitára. Ja sa vlastne môžem rozhodnúť v akomkoľvek bode tú zmenu alebo tú guličku, ten zápis urobiť. Záleží, čo považujem za nejakú hodnotný dôvod commitu. V druhom bode som sa mohla rozhodnúť pridať to, aby som vedela riešiť chybné hodnoty alebo chybajúce hodnoty v tom danom dátovom zdroji. Tak som urobila ďalšie zmeny do toho kódu, do toho istého súboru, čo je ďalší bod v histórii toho repozitára.
Zase v ďalšom bode som mohla pridať ďalšie veci typu vizualizácia. Stále pracujem nad tým istým súborom, samozrejme viem pracovať aj nad viacerými. Toto všetko ale v tej histórii ako poviem, že toto je konkrétny bod, kedy sa stala nejaká zmena. Tieto zmeny si Git zapamätáva a identifikuje ich tzv. Commit hashom, teda unikátnym identifikátorom daného commitu a vieme si vlastne takto vypísať históriu tých commitov. Takže stal sa najprv commit, čítame to od dola hore, najprv sa stal commit, pridala som pôvodnú initial version a potom som urobila commit a pridala som riešenie chybných nulových hodnôt a potom som pridala zmenu a pridala som vizualizáciu. No a to, čo nám tie commity teda umožňujú, keď máme takto pekne vyriešenú históriu, je vracať sa aj vlastne k historickým verziám toho repozitára. Takže môžem si stále pamätať, že toto je moja najnovšia verzia, môžem považovať za aktuálnu, ale môžem si povedať, chcem sa vrátiť k nejakej verzii o 2 commity viac do histórie, pretože tam napríklad mi niečo fungovalo, alebo tam sa mi ten kód páčil a potrebujem z neho niečo vyriešiť. Čo práve pre ten software bola veľká vec, pretože zrazu, keď sa stala nejaká zmena, ktorá napríklad priniesla nejaké chyby vo verzii softvéru, ja som sa veľmi rýchlo vedela dostať naspäť na nejakú stabilnú verziu, ktorá vlastne fungovala. Tak, tu sa dostávame k tej spolupráci. Teraz to bolo celkom vlastne jednoduché. Mám jednu verziu, jednu históriu, jednu čiaru, kde robím postupne zmeny. Ale čo keď vlastne z jednej verzie, z jednej tej guličky chcú vychádzať viacerí ľudia a chcú urobiť nejakú zmenu nezávisle na sebe a chcú ďalej vlastne pokračovať v tom strome alebo v tej čiari v histórii. No, tuto vlastne začína byť zaujímavé a prichádzame vlastne k ďalšiemu konceptu Gitu a to je koncept tzv. Branchí alebo vetví. Čo to znamená? Ako som spomínala, v Gite si uchovávame jednu verziu repozitára, ktorú považujeme za tú hlavnú, tú single source of truth a tá sa typicky volá main. A to je tá ako zelená vetva. To, ako sa robí vývoj na tej vetve, v zmysle, ja ako človek chcem urobiť nejakú ďalšiu iteráciu, tak to sa robí pomocou nejakých pomocných vetví, ktoré typicky majú za cieľ v nejakom bode sa odpojiť do tej hlavnej vetvy, urobiť tam nejaké zmeny a potom sa znovu integrovať do tej hlavnej vetvy, tak ako to vidíme tu na tom obrázku v tej modrej čiare. A to sa volá to môže mať teda viaceré názvy táto vetva, ale typicky je to nejaká feature branch, to voláme. Tak, ďalej mám na slajde slovíčko merge, čo je akcia zjednotenia. To je ten proces, keď zoberiem tú moju vetvu s tými mojimi zmenami a chcem ju zaintegrovať do tej hlavnej vetvy. To si zase ukážeme konkrétne, ako to vyzerá. Tak, zase sa vráťme k našemu príkladu. Mám teda nejakú tú iniciálnu verziu. V nejakom bode sa z nej teda ale odpojím do tejto vedľajšej vetvy a povedzme, že tam pridám niekoľko zmien. Pridala som tam riešenie tých chybných hodnôt, vizualizácia a zmenila som nejaké názvy popiskov osí. Zároveň tu v tej hlavnej vetvi, do tej hlavnej vetvy mi prišli tiež nejaké ďalšie zmeny. To znamená, ja mám dve teraz paralelné verzie toho istého. A teraz vlastne v tomto bode, ja to skúsim ukázať, v tomto bode tu riešim integráciu vlastne týchto dvoch rôznych zmien. A na toto je práve Git skvelý, že vie veľmi, veľmi jednoducho a veľmi dobre integrovať zmeny z viacerých verzií softvéru do tej jednej. Čo
Často ale sa tiež môže stať, že si Git povie, že on vlastne nevie, ako zintegrovať tieto dve zmeny a môže nastať tzv. Konflikt a tým pádom tá zodpovednosť je na vás ako ľudí, ktorí sa snažia urobiť ten merge, aby ste presne povedali, čo má byť tá hlavná verzia, ako to vlastne spojiť dokopy. Tak, dobre, prešli sme teda už niekoľko základných konceptov. Jednak commit, čo je tá jedna jednotka v histórii repozitára. A potom, ako zaistíme reprodukovateľnosť, teda ako sa vlastne vieme rozumne prepínať medzi commitmi a prídeme do bodu napríklad, kde vieme, že sme pustili nejaké experimenty a kde vieme, že nám to fungovalo. A ako vlastne Git zaisťuje spoluprácu cez koncept vetví a cez spájanie tých vetví. A tiež sme si povedali, že môže nastať konflikt vtedy, keď Git nevie automatizovane spojiť vetvy, pretože sme napríklad upravovali jeden a ten istý riadok v tom súbore a Git nevie, ktorá vlastne úprava je správna. Tak, dobre, teraz nastáva moment, keď si pozrieme Git a vlastne nejaký konkrétny repozitár v akcii, konkrétne na GitHube. Čiže ešte raz, GitHub je hostingová platforma, keď to poviem tak znešene, ale je to vlastne stránka alebo portál, kde prídem a vidím vlastne moje repozitáre a moje zdieľané repozitáre a môžem vlastne nad nimi robiť ešte nejaké dodatočné akcie. Tak, a ja som si pre účely tohto workshopu vytvorila jeden demonstračný repozitár, ktorý je, a ja už sa možno rovno prepnem na ňo. Tak, a máme ho tu. A link máte potom v slajdoch. Tak, toto je teda GitHub. Toto vidíte, keď pôjdete do GitHubu, ja to trošku zväčším, nech je to dobre viditeľné. Zatiaľ poďme ignorovať celý tento horný panel a poďme sa sústrediť iba na ten samotný repozitár. Takže ten repozitár teda funguje na public URL pod mojím menom, mojím GitHubovým účtom a volá sa demo repository. A tento demo repository je public. To znamená, vie ho prečítať úplne hocikto na internete, vie sa k nemu dostať úplne hocikto na internete, ale zasahovať do neho môžem iba ja, alebo ľudia, ktorým zase dám na to práva, ktorí majú takto účet na GitHube, s ktorým to vlastne prepojím. Tak, čo tu vidíme zaujímavé je v prvom rade vetvy. Vidíte tu main ako názov hlavnej vetvy a vidíme tiež, že to má dve vetvy, čiže nejaká vetva main a potom nejaká vetva visualization. Keď sa medzi nimi prepínam, tak vlastne sa mi mení aj to, čo mám tu nižšie, a to je obsah toho repozitára. No a to vlastne presne odpovedá, asi tu takto vyťahnem tú prezentáciu, to vlastne presne odpovedá aj obrázku, ktorý som ukazovala predtým. S tou zelenou a s tou modrou cestou. Tak, nižšie vidím samotný obsah toho repozitára. Čiže tu mám ten môj jeden súbor, ktorý sa volá Data Cleaning R. A keď si to rozkliknem, tak vidím jeho obsah. Čiže presne obsah toho skriptu, ktorý sme si ukazovali na slajdoch. Keď sa vrátim zase naspäť, tak to, čo vidím tu napravo, je nejaký práve ten hash, ktorým identifikuje daný commit. A tiež tu vidím kompletnú históriu toho repozitára. Takže tu vidím, že mám 7 commitov. Keď si to rozkliknem, tak tie commity sa zase čítajú keby z dola hore, keď chcem ísť chronologicky. Tak v prvom bode som si urobila commit, ktorý som nazvala edit version, a potom som pridala vizualizáciu, potom som urobila vlastne ďalšie zmeny v tom kóde a na každú z tých zmien jednak ju mám identifikovanú tým hashom a tiež ja si viem kliknúť na toto a vtedy si otvorím ten repozitár v tom bode,
tom historickom bode, ktorý ma zaujíma. Napríklad tu mám teda historický bod, ktorý je nejak identifikovaný, viem sa k nemu dostať, a kde v tom repozitári bol iba ten jeden commit. A tá verzia, to ako vyzerá ten súbor v tom danom bode v histórii, teda odpovedá tomu pôvodnému iniciálnemu commitu. Takže takto viem jednoducho vlastne prepínať a preskakovať na rôzne historické body v tom repozitári. Tak, ja sa pozriem, čo som ešte chcela zmieniť a nezmienila som to. Tak, pozreli sme si branch, pozreli sme si committee. Jedna vec, ktorú som chcela ešte ukázať, je vlastne, a ja to možno ukážem najprv na prezentácii, je tento bod toho zjednotenia tých vetví. Ako som spomínala, je to väčšinou ako relatívne náročný proces, ktorý sa Git snaží vyriešiť sám, ale keď ho nevyrieši, tak ho proste nevyrieši a potrebuje vašu pomoc. A je to vlastne aj dosť kritický bod v histórii repozitáru práve kvôli tomu, že keď máme viacerých ľudí, ktorí spolupracujú nad tým jedným repozitárom, tak väčšinou chceme mať nejaký druhý pár očí, že to, čo sa snažíme dať do tej hlavnej vetvy, ktorú sa snažíme držať čo najčistejšiu a čo najkrajšiu a čo najviac fungujúcu, a tak aby ten druhý pár očí vedel vyhodnotiť, či táto zmena vlastne dáva zmysel. A preto na to v GitHube konkrétne, to už je vlastne vec nie Gitu, ale GitHubu, máme mechanizmus, ktorý sa nazýva pull request. A ja sa tu rozkliknem, on sa nachádza tu hore. Vidím, že mi Git hovorí, že there aren't any open pull requests, čo je pravda, pretože ten jeden pull request, ktorý tam bol, už som zatvorila. Tak ja sa tu prekliknem do closed. A tu vidím nejakú visualization. No a keď to rozkliknem, tak sa vlastne dostanem do náhľadu, ktorý mi hovorí, že ja som pracovala na nejakej vetve. Tá vetva sa volala, alebo sa stále volá visualization, a snažila som sa dostať nejaké zmeny z tejto vetvy do vetvy main. Konkrétne boli to nejaké 3 commity. Čo teda zase presne odpovedá tomuto obrázku. Mám 3 commity na mojej vetve visualization a ja sa ich snažím dostať do tej hlavnej vetvy. To, na čo sa viem pozrieť, sú, aké commity tam teda boli, ale aby som vedela rýchlo povedať, čo za zmeny sa tam snažím dostať, viem sa prekliknúť na files changed a vidím, že to, čo tu odbudlo, to je znázornené tou červenou, je nejaký prázdny riadok na konci. A to, čo tu pribudlo, sú tieto 2 zelené riadky. Čiže chcela som tu vlastne akože takúto jednu zmenu v podstate jedného príkazu dostať. A vidím, že tu mám ako rôzne možnosti review changes, takže celý vlastne tento proces podlieha nejakému review. Teda chcem, aby sa mi na to ideálne pozrel aj nejaký iný človek, s ktorým spolupracujem. Či to dáva, alebo to nedáva zmysel, ten človek mi potom dá tzv. Approve, takže buď povie, že tie zmeny sú v pohode a môžeme urobiť toto zjednotenie, alebo teda povie, že tie zmeny ešte potrebujú nejaké zapracovanie a vlastne je tu nejaký iteratívny proces, kde sa dúfame, že nakoniec dostaneme k tomu, že vieme urobiť toto zjednotenie. Tak ja sa iba rýchlo pozriem do chatu. Super. Pokiaľ by boli teda nejaké otázky, tak sa prosím hláste. Dobre. Tak, dostali sme sa tak nejak ku polovici tejto prezentácie. Tak ja skúsim urobiť rekapituláciu toho, čo sme sa zatiaľ naučili. Git je teda nástroj na správu verzií tabuľkových dát, dokumentov alebo kódu, to znamená nie veľkých datových sád, ale malých pracovných datových sád.
vie nám zaistiť provenance, vie nám zaistiť aktívnu prácu nad zdieľanými dátami a v prípade vedeckých výstupov aj veľkú časť reprodukovateľnosti. Jeden ucelený projekt, vidíte, sa nazýva repozitár. Nad tým repozitárom teda typicky spolupracuje viacero ľudí, ale nemusí, môže to byť aj váš privátny repozitár. Zápis, alebo teda jednotka v histórii sa nazýva commit. Stabilná verzia repozitáru sa typicky ukladá do vetvy, alebo teda branche, ktorá je nazvaná main. Môžete mať tiež nejakú vlastnú verziu repozitáru a to sa robí nejakými vetvami, ktoré majú zase iný názov, ale typicky vyvíjame nejaké nové zmeny, nejaké nové vlastnosti, tak sa častokrát nazývajú feature branche. A tieto feature branche vieme vlastne zjednotiť, alebo ich cieľ je typicky zjednotiť sa s tou hlavnou vetvou cez tzv. Pull request, čo už je vlastne devízou GitHubu ako takého. GitHub funguje na tejto stránke github.com a je to cloudové úložisko a je to tiež stránka, ktorá by ponúkal mať o mnoho viacej možností a nástrojov nad tým samotným Gitom. Tak, čo nás ešte čaká, je nejaké konkrétne predstavenie toho, ako vlastne funguje celý ten proces. Zatiaľ som vám ukázala, ako vlastne vyzerá nejaký repozitár, aké sú za ním nejaké základné princípy, ale neukázala som vám vlastne, ako ho vytvoriť a ako s ním pracovať na vlastnom počítači. A úplne nakoniec si ukážeme, ako vyzerajú také komplexnejšie projekty. Git teda funguje ako lokálne, tak vlastne prostredníctvom GitHubu ako vzdialené, ako cloudové úložisko. To, ako to funguje, je, že váš počítač beží vlastne Git cez nejakého klienta alebo cez nejaký program. Ja robím lokálny vývoj na počítači a v nejakom bode sa rozhodnem, že tento môj lokálny vývoj chcem zdieľať či už s kolegami alebo so svetom, tak urobím tzv. Push na tú vlastne vzdialenú verziu, ktorej teda hovoríme remote. Tak, začnem možno túto demonstráciu tým, že si urobím nejaký nový príkladný repozitár. A tu sa už zase presuniem na GitHub samotný. A môžem na to ísť cez ten link, alebo na to môžem ísť cez toto tlačítko, ktoré teda nesúvisí s týmto demo repozitárom, ale to sú nejaké obecné možnosti. A môžem urobiť New Repository. A to, čo potrebujem na to, aby som vytvorila nový repozitár, je v podstate iba jeho názov a tu mám ešte nejaké dodatočné možnosti. A tou hlavnou je možno, že či chcem, aby bol public, alebo chcem, aby bol private. Keď bude public, tak ako som spomínala, môžem do neho robiť zápis iba ja, ale vidí ho každý. A keď je private, tak ho vidím iba ja. Takže mám možnosť aj vytvoriť si privátny repozitár. Ja si vytvorím nejaký názov, napríklad demo repository tu, a kliknem na Create Repository. Tak, teraz dostanem do tejto stránky, ktorá už obsahuje ten repozitár na tejto URL, tak ako som si vlastne nazvala môj repozitár. A potom mám rôzne návody na to, ako ten repozitár vlastne dostať ku mne do počítača. A tie návody vedia vyzerať zložito. Viem to urobiť vyslovene cez Git ako cez príkazovú řádku. A myslím si, že ten najjednoduchší spôsob, ak nech ste úplne zvyknutí programovať, je použiť program, ktorý sa nazýva GitHub Desktop. Takže ja si tu potom rovno kliknem na tento Setup in Desktop a otvorím si to cez GitHub Desktop, čo je program, ktorý som si predtým nainštalovala a ktorý má veľmi peknú integráciu práve s GitHubom. Tak tu sa ma to pýta vlastne, ktorý repozitár chcem a tu si iba overím, že to vlastne odpovedá, že to zväčším, že to odpovedá tomuto môjmu repozitáru.
a tiež sa ma to pýta, na ktorú lokálnu cestu to chcem uložiť. Povedzme, že som s tým spokojná a môžem kliknúť na tzv. Clone. Clone je ďalší taký gitový príkaz, ktorý hovorí, chcem naklonovať repozitár z nejakého vzdialeného úložiska, lokálne. Tak, keď ho mám takto naklonovaného, tak vlastne tu bohvie čo nevidím v tomto GitHub Desktop. Okrem toho, že vidím, že mám tento repozitár a že som na mojej main branchi, ktorá teda automaticky bude vytvorená s tým repozitárom. Ale vlastne nemôžem tu ako nič robiť, nič tu upravovať. A na to, aby som tam niečo upravovala, si ten repozitár teda musím nájsť u mňa lokálne. Ja si to tu otvorím takto v prehliadači. Len čo to nájdem. Tak. A uložilo sa mi to teda do desktop demo repository tu. A to, čo tu vidím, je, ak máte vo Windowse povolené zobrazovanie skrytých súborov, že tu mám nejakú zložku, ktorá sa volá .git, ktorú som ja teda nevytvorila. Ale táto zložka mi hovorí, že sa jedná o gitový repozitár. Do tej zložky ale netreba ísť, netreba tam nič meniť, je to čisto nejaké metadáta informácie pre Git. V tejto zložke si teda môžem urobiť aj nejaké zmeny. Povedzme, že si tam urobím nový dokument a nazvem to text.txt. Je nejaký textový súbor, na ktorom chcem robiť nejaké zmeny. A vidím, že tu sa mi automaticky už ten text.txt zobrazil a viem s ním robiť nejaké veci. Vidím, že je to nejaký nový súbor a vlastne môj prvý commit by mohol byť, že create text.txt. A môžem k tomu pridať ešte nejaký ďalší opis. A ďalej mi to ponúka možnosť commit one file to main, to znamená, teraz robím tú zelenú guličku, robím commit. Tak, chcem to dať do tej branche main a každopádne teraz, ešte keď to refreshnem tu na tom GitHube, tak vidím, že sa nič neudialo. Ešte to tam nie je. A ten dôvod je taký, že zatiaľ ten commit sa nachádza iba u mňa lokálne. Takže ja som ho ešte nespropagovala do toho môjho remote, neurobila som už na ten remote. Na to, aby som to urobila, musím kliknúť na tento publish branch a už by to tam malo byť a už to tam je. Čo sa stalo jednak je, že som vytvorila tú hlavnú branch a tiež, že som urobila tzv. Push. A push robí práve prenesenie tých zmien na ten remote. Tak vidím, že mám jeden commit z commit message create test.txt a keď si rozkliknem ten súbor, tak je prázdny. Som do neho nič nepridala. Tak to je v skratke, ako si urobiť gitový repozitár. A ako si ho teda naklonovať lokálne a ako urobiť nejakú zmenu a zase tú zmenu spropagovať do toho repozitáru. V tomto bode, keby prišiel nejaký váš kolega, kolegyňa a chceli by si naklonovať ten repozitár, tak zase môžu a už sa im vlastne stiahne aj tento txt súbor. Teda stiahne sa im ten repozitár v tej aktuálnej verzii a tej hlavnej vetvy. Tak. Super. Dobre, pozerám, že teda máme nejakých plus minus 10 minút, keď chceme dať ešte priestor na potenciálne otázky. Tak v tých posledných 10 minútach to určite nestihneme všetko, ale budete mať nejaké zdroje práve v tých slajdoch. A tu som sa chcela pozrieť na to, ako vyzerajú práve nejaké komplexnejšie projekty. Ako dvoch kandidátov na preskúmanie som si zvolila najprv CCCM ako metadátový štandard, ktorý vzniká vlastne v TechLib ako inštitúcii. Takže vlastne máme tu aj ukážku toho, ako inštitúcie vedia byť zodpovedné za nejaké gitové repozitáre. Poďme sa teda na to pozrieť. A potom sa pozrieme na ďalší taký príkladný repozitár.
Tak, ja sa tu teda prekliknem takto. Takže CCCM, ja osobne o ňom neviem až tak veľa a viem, že je to nejaký vznikajúci metadátový štandard. Ale viem sa o ňom dozvedieť napríklad viac tým, že študujem GitHubový repozitár. Takže vidíte oproti vlastne tomu môjmu demo repozitáru, ja to možno ukážem side by side, a možno ukážem aj ten prvý, ktorý sme si ukazovali, že tu sa toho deje o mnoho viac, keď už otvorím iba tú hlavnú stránku toho repozitáru. Takže jednak vidím, že to má o mnoho viacej súborov. A keď aj idem vlastne nižšie, tak to, čo to má, je nejaký readme súbor. Je obecne veľmi dobrý nápad mať readme súbor k GitHubovým repozitárom, pretože je to nejaká dokumentácia, nejaká úplne pôvodná dokumentácia toho, čo ten repozitár obsahuje. Takže tu vidím, že tento repozitár obsahuje špecifikáciu metadátového modelu a tak ďalej. Rôzne zmeny sú zase v súbore, ktorý sa nazýva release notes, a viem na to takto pekne linkovať. A tento readme súbor je teda napísaný vo formáte Markdown, ktorý je značkovací jazyk, ktorý veľmi pekne integruje práve odkazy niekam inám, alebo aj obrázky. Tento obrázok si napríklad viem rozkliknúť a viem sa pozrieť na to, ako to technicky napríklad vyzerá. Vrátim naspäť, viem sa rýchlo dozvedieť, čo za licencie, akú licenciu tento repozitár má. Tu práve vidíme aj príklad toho, ako si cez GitHub urobiť vlastne stránku, dokumentačnú napríklad. Keď vidíte tú príponu GitHub.io, to znamená, že táto dokumentácia bola automatizovane vygenerovaná a pravdepodobne automatizovane vygenerovaná cez tzv. GitHub Pages, ktoré mi vedia urobiť peknú dokumentáciu. Tak, sa teda vrátim naspäť a sú tu nejaké ďalšie príklady, super. To, čo tu teda ešte vidím okrem toho readme, je práve tento license file. Takže GitHub nás nejak prevádza tým, aby sme dali nejakú licenciu. Vidíme tu aj nejaký header toho, ako tá licencia vyzerá, čo sú permissions, čo sú limitations. A tá licencia je tu vlastne v plnom znení. Čo tu ďalej vidíme, sú tzv. Release notes, alebo teda releasy. Release je mechanizmus GitHubu na to, aby sme povedali, že nejaká verzia v nejakej histórii tej hlavnej vetvy je vlastne tá hlavná, alebo je to nejaký checkpoint v tej histórii, ktorý urobil nejakú závažnú zmenu. To znamená, máme tu nejaké konkrétne release notes, ktoré hovoria, ako vyzerá daná verzia, napríklad toho metadátového štandardu, a viem si stiahnuť aj zdrojový kód v tomto bode v tej histórii. Tak, čo tu ďalej vidíme, čo som ešte neukazovala, sú vlastne contributors. Že vidíme, že do tohto repozitáru, a vieme si to aj vlastne takto rozkliknúť, prispievajú niekoľkí prispievateľia a vlastne vieme si tých konkrétnych ľudí aj takto rozkliknúť. A tu vidíme vlastne taký akože sociálny aspekt GitHubu, kde máme konkrétnych ľudí, vidíme, koľko contributionov kedy urobili, to znamená, koľkokrát interagovali s GitHubom. Máme tu nejaké pekné badge ako achievementy a tiež sa vieme pozrieť, kde tí konkrétni ľudia ešte inde prispievali. Ďalej som ešte chcela ukázať issues, čo je zase mechanizmus GitHubu na to, aby ľudia vlastne reportovali a aj riešili nejaké problémy alebo nejaké žiadosti o vylepšenia, ktoré sú relevantné k tomu repozitáru. A toto už vyzerá skôr ako diskusné fórum.
ľudia vlastne vedia pekne opísať, čo sa deje, nalinkovať to na nejaké predchádzajúce issues, vedia označovať ľudí a vlastne tu ako vzniká diskusia o tom, čo sa dá urobiť s daným issue alebo s nejakým problémom, ktorý bol identifikovaný. A typicky ten issue potom chce nejaký vlastný pull request a ono sa to dá pekne prelinkovať. Takže tu sa napríklad vieme pozrieť na nejaký otvorený pull request a ten teda neodkazuje na žiaden issue, ale popisuje, čo sa tu má udiať za zmeny. Tak, a pozerám, že nám zostáva už celkom málo času, tak ja to iba... Já jenom přečtu, máme dotaz z chatu, jestli by byla ukázka integrace GitHub a Zenodo. Jo, tak na to sa ešte môžeme rýchlo vrhnúť. Dobre, vlastne druhý repozitár, ktorý som chcela ukázať, je repozitár, za ktorý som zodpovedná ja. A to je repozitár vedeckého výstupu. A tu som práve tú integráciu so Zenodom riešila. Takže môžeme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Tak, ako to funguje? Funguje to v spolupráci so Zenodom. Čiže tu ja mám tento repozitár, ktorý ste tu videli predtým. A tam som vlastne, alebo takto začnem od začiatku. A možno si to ukážeme úplne od začiatku na tom našom demo repozitári. Tak, prvou prerekvizitou na to, aby sme vedeli urobiť integráciu so Zenodom, na to, aby sme dostali persistentný identifikátor, je urobiť si nový release. Takže ja si urobím nový release. Na to, aby som urobila release, potrebujem tag, tak si dám napríklad verzia 0.1. Tu si vytvorím, chcem to vytvoriť z novej branche. A toto môžem nazvať úplne rovnako. Publish release. Tak, super. Keď mám release, tak vlastne môžem ísť do Zenoda. Tu sa prihlásim sa s GitHubom. To znamená, že tá integrácia s GitHubom tam už musí nejak prebehnúť, teda potrebujem účet na GitHube a potrebujem vyriešiť si to na Zenode. Tak, tu sa iba rýchlo pozriem na GitHub. Tak, a tu mám vlastne ako rôzne ďalšie repozitáre. Ten repozitár ale musí mať ako práva na Zenodo, na čítanie. Pozerám, že tu mám ďalšie repozitáre, ktoré nejak vznikli podobnou, ale nemám tu tento konkrétny. Každopádne mám tu toto tlačítko Sync Now. Tak, to skúsim synknúť. Si to trošku zväčším. Každopádne, keď už ako prebehne tá integrácia s tým GitHubom, tak už tu vidím tieto rôzne dojka, ktoré mi boli vygenerované na základe nejakých mojich predchádzajúcich repozitárov. Tak, tu mám nejaké teda ďalšie. Pozerám, že tu teda nevidím ten môj jeden, ktorý som chcela. Tento môj demo repository. A to úprimne teda neviem, prečo sa deje. Môžem skúsiť ešte raz. Tak, hej, treba nám enable third party access, to máme. Private repository, to nie je. Je možné, že tam je ešte nejaká prodleva, kvôli ktorej ten konkrétny repozitár nevidím, ale môžem to vlastne ukázať na nejakom inom zatiaľ. Napríklad tu mám nejaký LMI repozitár, tak si ho skúsim tu rozkliknúť, ale tu mám page not found, pretože to asi musím urobiť takto.
týmto on-off tlačítkom. Repository sync successfully, reload the page, tak reloadujem page. A už ten LMA repozitár mám tu. A teraz mám ísť do GitHubu, aby som urobila prvý release. Jo, takže ten proces môže byť aj vlastne takto naopak. Zase pôjdem do repozitáru, urobím release, napríklad V01, publikujem release. Tak, a tu práve už vidím, že mám V01, tak ako som si nazvala ten release, a Xanodo mi vyprodukovalo toto dojko. A toto dojko si teda môžem zobrať a môžem ho zakomponovať práve do toho README súboru, čím dám ostatným ľuďom najavo, že mám persistentný identifikátor na môj repozitár. Tak, keď na to kliknem, tak vidím, že v tej danej verzii sa urobil snapshot, ktorý sa presunul na Zenodo a tým pádom mám môj výskumný software persistentne identifikovaný. Tak, dobre. Abych tedy takhle na závěr chtěla paní kolegyni moc poděkovat za její velmi krásný příspěvek. Bylo to náročné, ono vlastně dá ten GitHub takhle jenom do hodiny, to základní, jak ho používat, je opravdu výzva. Takže my vám moc děkujeme, že jste se dnes na Open Science Week připojila a příspěvek Děkuji za pozornost. přednesla. Děkuji moc.